Tak. Pomaly sa uzemní v tomto prítomnom okamihu, kde si iba ty. A venuj si týchto pár minút na ukotvenie zmeny, ktorá sa v tvojom živote momentálne odohráva. A možno je pre teba ešte ťažké ju nejak uchopiť, pochopiť ju, prijať ju. A presne tomu venujeme týchto nasledujúcich pár minút. Tak sa ponor hlboko do svojho tela, do svojho dýchu s hlbokými očistnými nádychmi a výdychmi. Ponor sa do tlkotu svojho srdca. Skús precítiť, čo sa v tvojom tele deje. Ako tvoje bunky pracujú a komunikujú medzi sebou. Ako je celý systém tvojho tela dokonale prepojený. Neustále medzi sebou komunikuje. A pracuje na tom, aby ťa udržiaval pri živote. Ako dokonalá súhra a láska prúdia tvojim telom. S hlbokými nádychmi a výdychmi sa ukotvuj do svojho tela a postupne cez svoje korene do Matky Zeme. Pocíť, ako ťa drží, ako si neustále prepojená, ako ťa vyživuje cez tieto korene. Predstav si, ako tieto korene idú cez všetky vrstvy Matky Zeme. Aké sú silné, hlboké, pevné. A prepájajú sa až so samotným jadrom, srdcom Matky Zeme. Pocíť, ako ťa vyživuje, ako ti posiela lásku a energiu. Ako ťa miluje, ako ťa drží. S nádychom si ťahaj túto energiu hore, cez korene do svojho tela. A pocíť, ako prechádza cez chodidlá, cez celé tvoje nohy, cez všetky tvoje čakry, až k hore, k samotnému temenu tvojej hlavy. A ako ti nad hlavou rozkvitá lotosový kvet. A celá si prepojená. Celý tvoj čakrový systém je zharmonizovaný. A cítiš čisté prepojenie. A nad hlavou ti vzniká bublinka. Navnímaj si jej farbu. A pomaly do nej svojim vedomím vstúp, ako by si v nej sedela. A pozerala sa cez ňu na okolitý svet. Pomaly sa stávaš ľahšou a ľahšou a vzlietaš hore. Ideš nad strechu, nad budovu, v ktorej sa nachádzaš. Nad mesto, v ktorom sa nachádzaš.
do oblakov hore, až vystupuješ nad Matku Zem. Ideš cez náš vesmír, cez všetky planéty. Prestupuješ až do iných vesmírov a galaxií. Cez tmavé a svetlé blikajúce svetlá. Cez zlaté svetlo. Cez želatínovú štruktúru s odleskami farieb dúhy. Cez rúžové svetlo, zákon súcitu, až hore, cez otvor, do jasného, bieleho, žiarivého, perleťavého svetla. Choď do jeho samotného stredu. Môžeš prásknuť túto bublinku a nechať sa plne zaplaviť týmto svetlom. Od hlavy až po pety. Pocíť, ako ťa toto svetlo prečistuje. Nabíja novou energiou, novou inšpiráciou, novou silou. Ako si prepojená so samotným zdrojom. Každou jednou bunkou svojho tela. Ty si zdroj a zdroj je tebou. Teraz si v sebe navnímaj semienko zmeny, ktorá sa v tvojom živote momentálne rodí. Navnímaj si, kde ho cítiš. Môže to byť v srdci, v bruchu. Navnímaj si toto miesto. A navnímaj si, ako toto semienko vyzerá. Navnímaj si, čo pre teba toto semienko znamená. Akú konkrétnu zmenu v tvojom živote znamená. Čo sa konkrétne rodí v tvojom živote. Tak, ako keď prichádza dieťa na svet. Najprv sa zrodí v mysli svojich rodičov alebo v mysli celého zdroja, stvoriteľa všetkého, čo je. Najprv sa zrodí ako myšlienka. Následne táto duša si vyberá svojich rodičov a pomaly si tak poletuje okolo ich života. Aj keď ešte nie je plne zhmotnená, ale pripravuje sa na toto zhmotnenie. Následne pri oplodnení sa tvorí toto semienko, tento plod v maternici. Plne sa tam usádza a je pripravené nasledujúcich 9 mesiacov tam rásť a rozkvitať. Potom sa zrodí do tejto hmoty, do svojho fyzického tela v tejto fyzickej hmote, oddelené od matky. A nasleduje integrácia tejto zmeny v živote matky, v živote rodičov. A tento nový život sa integruje v hmote. Aby sa mohol naplno prejavovať.
vo svojej podstate. A takisto sa rodí aj zmena v našom živote. Najprv vznikne ako myšlienka, ako nápad. Pomaly dozrieva, ako keby poletuje v našej mysli, pomaly sa pripravuje na to, kedy sa toto semiačko usadí v nás. Potom chvíľu trvá, kým sa toto semiačko zrodí, kým dozrie, kým narastie. Následne sa pretaví do reality pôrodom. A potom sa táto zmena integruje v našom živote. Integrujeme ju do našich životov. A my sme teraz v tom bode, kedy sa toto semiačko usadilo do nášho tela. Takzvané oplodnenie. Ten bod, kedy dieťa príde, alebo plod, príde do maternice matky, tak teraz toto semiačko my usadíme do nášho tela, aby mohlo rásť, aby mohlo prekvitať a aby sa mohlo prejaviť v realite. Tak si navnímaj toto semiačko. V ktorej časti tela je? Navnímaj si, ako ho tam usádzaš. Ako ho tam zakoreňuješ a ako postupne rastie. Navnímaj si, ako sa zakoreňuje do každej časti tvojho tela. Ako púšťaš svoje korene. Cez celé tvoje telo, ako obmýva každú tvoju bunku, každý tvoj orgán. Navnímaj si, ako sa stáva súčasťou teba, ako táto zmena prúdi tvojim telom. A vizualizuj si, čo ti táto zmena prináša. Ako sa cítiš pri tejto zmene? Aké pocity v tebe vyvoláva? Môžeš cítiť lásku, radosť, nadšenie, vzrušenie z tejto novej etapy tvojho života, z tohto tvojho veľkého rozhodnutia. Môžeš tam cítiť aj nejaké strachy. Len to všetko príjmi. Príjmi to ako súčasť tejto zmeny. Keď prichádza niečo nové, väčšinou je to spojené s pustením niečoho starého. Až keď uvoľníme miesto, tak môže byť toto miesto naplnené a nahradené niečím novým. A presne to teraz robíme.
Nechaj sa teda teraz prečistiť energiou zdroja tohto krásneho bieleho svetla. Nechaj prečistiť to staré. Nechaj prečistiť starú, stagnujúcu energiu a všetky bloky, všetky nízke a staré vibrácie, ktoré už ti neslúžia. Predstav si, ako ťa toto svetlo teraz očistuje. Ako tvorí to nové miesto pre túto zmenu. Ako to z teba celé odchádza. A na tieto prečistené prázdne miesta teraz môžeš ukotviť túto zmenu. Nechať toto semiačko. Nech do nich prenikne. Nech presvieti tieto miesta. Nech sa v nich ukotví. A ešte raz si vizualizuj, čo pre teba táto zmena v tvojom živote znamená. Ako vyzerá. Ako v nej vyzeráš ty. Čo v nej zažívaš. Akí sú v nej ľudia. Aká verzia teba sa v nej nachádza. Ako v nej rastieš. Ako v nej prekvitáš. Vlož do tohoto semiačka to, čo chceš, aby v ňom dozrievalo najbližšie mesiace. Tak ako keď rastie dieťa v maternici, bude rásť aj táto zmena v tvojom semiačku. Až sa následne prejaví v tvojom živote. A ty ju budeš žiť. Nechaj sa naplniť touto láskou a radosťou, vzrušením, ktoré so sebou prináša. Poďakuj tomuto semiačku. Môžeš mu niečo teraz aj odkázať. Môžeš mu niečo povedať. Môžeš mu prejaviť svoju lásku. Tak, pomaly sa môžeš vrátiť do tohto svetla. Ešte sa nehať očistiť v tomto svetle. Vykúpať sa v ňom, nech ešte posledné zbytky stagnujúcej energie odídu. Úplne sa tam uvoľniť, odovzdať. Pomaly si predstav, ako sa vraciaš naspäť do svojho tela. Ako ťa ťahá Matka Zem a jej korene naspäť do zeme. Ako sa opäť ukotvuješ a prinášaš túto energiu naspäť do srdca Matky Zeme. A pomaly ju ukotvuješ cez Matku Zem, cez korene, naspäť vo svojom tele. Vo svojom fyzickom tele tu a teraz.
Pomaly sa môžeš pohýbať, otvoriť oči a vítaj naspäť.